Ale toto je obyčajný pitbull, nie je ani hlúpy, nie je ani nebezpečný. Nebude ťa kúšia alebo niečo, ako to médiá radi rozprávajú. Toto bolo zabité, ja som mala jeho jazyk až v krku. Ahojte, ja vás znova vítam pri našom už 6. videu, kde sme si pre vás pripravili rozhovor s mladým, veľmi energickým slovenským hercom Oliverom Osvaldom, s ktorým sme sa rozprávali o tom, aké mýty kolujú o psíkoch. Či už sa jedná o kabelkové psy, ako sú čivaví, maltezáky alebo yorkshíry, alebo o bojové plemená, ako napríklad pitbully alebo staffordi. A ja vám už vopred môžem povedať, že sú to iba mýty a my vám teraz vysvetlíme prečo. Oli, poďme si povedať o tom, čomu ľudia hovoria všeobecne bojové plemená. Čo sú to vlastne bojové plemená a aké mýty o nich kolujú? Pozri sa, na začiatku 30. rokov fungovali psie zápasy, neviem, či si to niekedy videla alebo nie. Ani ja si to nepamätám. Ja som ešte mladší ako ty, ale v takýchto zápasoch presne figurovali takéto plemená, ktoré vyzerali mohutne a ľudia na základe toho si asi povedali, že tí psi sú nebezpeční, tak to pomenujeme bojové plemená. A aké sú to napríklad plemená? Napríklad Rottweiler alebo Doberman, Pitbully, no však také, čo majú mohutnú stavbu tela, veľkú energiu majú v sebe, obrovské svaly, ako niektorí muži, tak oni to majú v takej psej podobe. A ja ti poviem takto, my nemôžeme selektovať psy alebo rasy, ktorá je agresívna, ktorá nie je agresívna. Ono to je celé o tom, akého má majiteľa, ako sa k nemu stáva. Je to jedinec, je iný, nemôžeme to zovšeobecňovať. To máš to isté, ako keď sú ľudia, je 7 miliónov ľudí, 7 miliard ľudí na svete a nie každý je rovnaký. Ako sa ten jeho majiteľ postaví k nemu a bude sa k nemu správať a vychovávať ho a či mu bude dávať to, čo ten pes potrebuje, tak taký ten pes bude. Takže ten pes je vlastne trošku takým odrazom toho majiteľa. Presne tak, nie že trošku, 100% odrazom majiteľa. Nechcem rýpať, Oliver, ale akože chlapi väčšinou nenosia kabelky. Čo tam máš vnútri, povedz mi? Tak poprvé, nehodí sa mi. A po druhé, no ja som ti donesol ako ukázať, lebo pomôž mi to otvoriť, prosím ťa, mám iba jednu ruku k dispozícii. Pozeraj sa na jeho reakciu. Ahoj! Pozri sa na jeho reakciu. Je spokojný, keď tam bol? No určite asi nie. No určite nie. A toto je jednoducho mýtus, čo si ľudia myslia, že sú nejaké kabelkové psy. Jednoducho delia sa tam, ja neviem, podľa ľudí čivaví, alebo shih tzu, yorkshírsky terrier a tak ďalej. Je to jednoducho mýtus. Tým psom tam nie je dobre z môjho pohľadu a určite to tak aj v realite je. A tieto mini psy alebo kabelkové psy, ako si to nazval, majú ešte aj nejaké veľkosti, že extra malý alebo stredný, treba za Yorkshire? Nie, takéto psy sa už nerozdeľujú, žiadne mini ani extra mini, nič. To jednoducho majú nejakú stanovenú veľkosť. A nielen tieto, celkovo vo všeobecnosti každý jeden pes má nejakú stanovenú veľkosť. A či už je všetky plemená, áno. A či už je niečo väčšie alebo menšie, tak to sú už krížence. A podľa mňa, čo je najväčší problém, že tieto psy alebo také tie krížence sú hlavným predmetom zárobkovej činnosti nejakých takých tých podnikateľov, čo sa nazývajú, že oni ich vyšľachtia v nejakých podmienkach, čo pre nich nie sú absolútne správne a zarábajú na takýchto malých psíkoch a jednoducho tí psi potom majú taký život, aký majú a mne sa to vôbec nepáči. Dobre, Oli, vieme vyvrátiť teda mýtus, že takéto malinké plemená sú kabelkové psy? Určite áno. Každopádne pri kúpe alebo zobrate si psa z útulku si treba uvedomiť, že je úplne jedno, či to plemeno je veľké alebo malé, či s ním spávate doma v posteli, ako napríklad ja so svojím psom, alebo nechávate na záhrade. Treba si uvedomiť, aké to je plemeno a aký je jeho charakter. Pozrime sa takto napríklad na toto desinku. Ja ti poviem, ona bola vyšľachtená, vieš na čo? Na čo? Vo Veľkej Británii. Na lotičky? Nie, aj na to samozrejme v dnešnej dobe, ale v minulosti vo Veľkej Británii chytal potkany. Takýto psík. Potkaniar, no jasno, pozri sa, malý, obratný, šikovný. Aj to má pevnú stavbu tela, má obrovskú energiu v sebe, veľmi inteligentný pes. Predstav si, čo má taký pes v hlave. Keď jednoducho zatváraš do kabelky, nosíš ho stále na tom vodítku, lebo sa bojí, že mu niekto niečo urobí alebo že sa mu niečo stane, tak ten pes sa prestane socializovať a ako náhle ho nesocializuješ toho psa, tak môže to u ňo vyvolať akúkoľvek agresivitu voči ľuďom alebo iným zvieratám, to je už úplne jedno. No a potom ľudia majú predsudky voči tomu, tak si to predstav si, že teba zavrú teraz niekde, alebo nie že zavrú, nosievajú ťa vonku, ale môžeš ísť iba pol metra od nich, lebo si na vodítku, alebo v kabelkách, že by si chodila. A potom ťa raz pustia, však ty si to musí prepnúť. A to isté majú aj tie zvieratá v hlave. Takisto ako o bojových plemenách sa hovorí, že sú to obrovské psy, ktoré sú nebezpečné, takisto aj napríklad malý psík sa môže stať takým agresívnym. Presne tak. A vieš čo zaujímavé? Ja som si minule študoval a dosť zaujímavú vec som zistil, že je oveľa pravdepodobnejšie, že ťa kúsne napríklad takýto malý Yorkshire alebo ja neviem, Labrador, ako nejaký taký
bojové plemená, ako to ľudia nazývajú, Stafford alebo Pitbull alebo čokoľvek, že to je oveľa pravdepodobnejšie, je to reálne dokázané, že sú to naozaj nejaké štatistiky a tak. Takže nerozdeľujeme psov na bojové plemená a kabelkové psíky, ale snažíme sa skôr rozmýšľať o tom, ako ku každému plemenu pristupovať a čo to všetko od nás. Ja ti poviem jednoducho, stačí sa na toho psa pozrieť, pristupovať k tomu jednotlivo a vychovať si z toho psa niečo, s čím budem spokojný a budem ho brať ako súčasť rodiny. Pozri sa na tohto Huga, pozri sa na ňu. Áno, ja by sa chcel boskať. A toto je bojové plemeno, áno? Toto je bojové plemeno, ktoré ma chce určite zjesť. Slatučký Hugi, no. No ako si mohla vidieť, tak naozaj to nie je bojové plemeno, není hlúpy, není nebezpečný. Je to jednoducho pitbull a pitbully boli v minulom storočí ešte považované za najvhodnejšieho psa do rodiny. A takisto to je aj dodnes, len ľudia to berú ako niečo nebezpečné, ako som už spomínal. Je to stále rovnaké plemeno, jednoducho on je oddaný človeku. Ochraňuje si tých svojich ľudí v tej rodine a naozaj dáva tú lásku. Potrebuje pozornosť a... Dáva veľmi veľa lásky. Presne tak, že si sme to mohli cítiť obidvaja. Potrebuje pozornosť a jednoducho... Ja ich ľúbim. Ľúbte ich aj vy. Čaute. Tak myslím si, že po tomto rozhovore v tom máme už úplne jasno a slovné spojenie ako kabelkové psy alebo bojové plemená môžeme úplne vymazať z našich slovníkov. A možno ste sa už zamýšľali aj nad tým, čo robiť v prípade, že by ste boli svedkom týrania psov. Preto nezabudnite odoberať náš kanál, pretože v nasledujúcej epizóde si vypočujeme veľmi cenné rady od herca Richarda Autnera.